Jano, tak ako hodnotíš situáciu po voľbách? Tie rokovania prebiehajú za zavretými dvermi, politici sú skupí na slovo, síce nejaké informácie prenikajú, že kto s kým sa dohodol, kto koho vylúčil, tak ako to hodnotíš? No, tak zoširoka ideme na to, lebo z rôznych uhlov pohľadu, ono by to hodnotenie bolo úplne jednoduché, keby KDH robilo to, čo má robiť, a keby sa paralelne s tým, ako sa vymedzili voči Smeru, keby sa vymedzili aj voči PS. Lebo dobre, tak Smeru vyčítajú korupciu, ale ako kresťanská strana, ktorá sa nevymedzí voči strane, ktorá má liberalizáciu potratov, gender agendu, transgender agendu, ktorá má adopcie detí homosexuálnymi manželmi, hej, a tak ďalej, tak to je ako jedna katastrofa. To potom, to kresťanské nech si tam škrtnú, to je oportunistická strana, to není kresťanská strana. A ako ja chápem, že asi tam boli veľké tlaky a zrejme aj zo strany Fera Mikloška, ale predseda je Majerský, predseda nie je Mikloško. A Môže mať Mikloško mandát vôbec sa vyjadrovať k no, veciam? pokiaľ ja viem, oni mali dohodu, respektíve dostali všetci SMS-ku, že nemajú komentovať povolebný vývoj, tie rokovania. Ale bez ohľadu na tom, ten Majerský to začal úplne zle, úplne zle, úplne zle. Keď sa hovorilo o nejakých červených čiarach, v prípade PS, ktoré keď sa neprekročia a tak ďalej. A tak. To je absolútne zvrátená oportunistická politika kupčenia, čo Ježiš, keď išiel do chrámu, tak tým kupcom tam tie stolíky s tými, jak tam kupčili, to všetko im tam rozbil a oni ich skladajú naspäť. KDH dnes tých kupcov, ktorých rozprášil, oni to skladajú naspäť. To je čirý oportunizmus, čo to KDH robí. Tam si nezaslúži to kresťanské mať vôbec v názve. Ja som hrozne z toho Ty rozčúlený. Ja si som tu zakladal KDH, tak o to viac sa to musí pomáhal som štvať. základať tú stranu. A predsa strana, ktorá má túto agendu, ale hlavne liberalizáciu potratov, potratové pilulky, antikoncepciu od 16 rokov a tak ďalej, zadarmo ešte, aby sme to preplácali, aj potratové pilulky, v živote by som ani cent na to nedal, hej? Ani úlomok centu. A oni s takouto stranou ako nejaké červené čiary. Vieš, to je presne to isté, ako že príde sériový vrah a ideš na 2 týždne na dovolenku a povie, že ja pôjdem s tebou, ale ty môžeš, však môžeš ísť so mnou, ale musíš dať sľub, že 2 týždne nebudeš vraždiť. A to je tá istá filozofia. Už samotnou prítomnosťou, svojou prítomnosťou v jednej koalícii legitimizuješ takúto stranu, aj keď to nemá v programovom vyhlásení vlády, ale má to niekde v programe. Ty si nahral to video, kde Áno. si sa dosť rozčulil. Ja som A sa zase aj sa bála, rozčulujem. že či prežiješ za tým volantom, ale zrejme to bolo oprávnené. Ale neprekvapilo ťa, že sa Majerský rovno nevyhranil voči spolupráci s PS? To som povedal, vieš, v jednej vete povedal, určite nejdeme so Smerom, a tam malo byť spojka a Progresívnym Slovenskom. Keď už. Lebo to, že Pellegrini je taký svalnatý, aký bol, alebo teda bol, lebo dnes už Majerský konečne teda ten názor korigoval, tak to len stál na pleciach Majerského a trčal z vody. Však Majerský urobil, Pellegriniho zrazu Áno, ty si to aj písal v tom komentári, že to má vďaka tom nemu nejakom také ramena. nejakú, nejakú tú, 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 ten jazyček na váhach. Lebo keby Majerský robil to, čo má, keby bol kompatibilný sám so sebou a s tým, čo ho je predsedom, tak žiadny jazyček na váhach nemáme. Máme dnes jedinú možnú koalíciu alebo predčasné voľby. Prekvapilo ťa to tesné víťazstvo medzi Smerom a PS-kom, tak Daniš dnes písal o tom, že vlastne to je aj vďaka médiám, pretože oni tak začali glorifikovať progresívcov a u Šimečku, že už je nadejný premiér, že potom to ľudí vlastne Keď tesné vyburcovalo. víťazstvo? Nebolo tesné. No. 5% není tesné. Tesné by bolo 2%, 5% je dosť. To dýchali im na krk, dajme No. tomu, no. A ako neprekvapilo ma to, lebo to, čo robili tie médiá,
to bolo, ale takto ja dlhodobo kritizujem mainstreamové médiá, to není teraz prvý raz. To bolo ďaleko za všetkými čiarami, hej. Oni majú vzor niekde v USA, v Washington Post, New York Times, CNN a v týchto médiách zrejme, ktoré boli schopné vypnúť, zrušiť priamy prenos z tlačovky amerického prezidenta, hej. Oni nemajú absolútne žiadne hranice, títo ľudia, to sú aktivisti, naši mainstreamoví nominári sú aktivisti, tí so žurnalistikou nemajú absolútne nič spoločné. Oni ani nevedia, čo to je byť novinár. Ja som bol novinárom. Ako oni ani nevedia, čo to je byť novinár. To sú obyčajní a zaplatení aktivisti. Takže mňa to neprekvapuje, lebo už pomaly ten už, ja už som sa pozrel do zrkadla a videl som Šimečku. To už je vrchol. Ale neprekvapuje ťa, že ten aktivizmus tých mainstreamových médií pokračuje aj po voľbách, že oni vôbec neustali. Ale však oni nemajú reflexiu. Oni sú to poslancov, ktorí kedy mali nejakú kauzu v minulosti. Ty chceš od aktivistu reflexiu? Akú reflexiu chceš? Ty môžeš čakať reflexiu od politika, od analytika, od lekára, od sudcu, od, ja neviem, ale od samotný obsah slova aktivizmus predsa vylučuje reflexiu. Lebo aktivisti tohto typu sú naprogramovaní, sfanatizovaní androidi. Nič iné. To je chci reflexiu od umelej inteligencie. Tá ju bude mať skôr ako aktivista. Zobr si červené ráhové brigády. Aký taká tam bola reflexia? Keby to Mao Tse-tung vtedy nezastavil, tak oni idú dodnes. Zobr si Kambodžu. Toto všetko sú... Zobr si ten klimafašizmus. Však oni sú aktivisti napriek platným termodynamickým vetám. Napriek prírodným zákonom, napriek zákonom fyziky. LGBT je takisto len aktivizmus, ktorý ako si dovolí popierať biológiu. Zaznela taká informácia, že dvaja premiéri nemôžu byť spolu vo vláde, že to bude ako dvaja kohúti na smetisku. Myslíš si, že sa dohodnú a že bude to fungovať? Mimi, ešte raz to zopakujem. Kohúta vyrobil Majersky. Lebo keby Majersky sa správal kompatibilne so zvierou, ku ktorej sa hlási, a s politickým prúdom, ku ktorému sa hlási, tak žiadny kohút tu není. Je tu jeden skromný predseda Hlasu, ktorý stojí v pozore a čaká, čo mu ponúknu. A keď mu neponúknu, zase tak povie, tak dobre, nech sú predčasné voľby. Či by si to zobral na triko? Ty poznáš tie pomery v KDH. Neprekvapilo ťa, že po 8 rokoch, že sa dostali do parlamentu a nechcú byť súčasťou vlády? Ja KDH nepoznám absolútne. Pomery. Toto KDH nepoznám absolútne. Nepoznávam už? Ani nepoznávam, ani nepoznám už, lebo tí ľudia, s ktorými sme to robili, ako tí už sú všetci preč, lebo keď ich nevyštval Figel, tak odišli za hlinu. Ako dnes tam z toho starého KDH. Ja neviem, čo je dnes KDH. Ja naozaj neviem, čo je KDH. Dnes je KDH jedna oportunistická strana. To je oportunizmus. Ale nejdu politici do volieb a do parlamentu teda s tým, že sa prekružkujú a že budú chcieť byť súčasť vlády? Za každú cenu nie. Však nemôžeš to robiť za každú cenu. Za každú cenu, že popreš. Alebo vieš, rozdiel medzi KDH a ostatnými politickými stranami je, že KDH sa odvoláva na princípy viery, katolické, evanecké. Ono je otvorené, malo by byť aj pre evanelikov, aj pre pravoslavných. Ale odvoláva sa na princípy kresťanstva. Či to sú katolíci, či sú to evanelici habsburského vyznania, či sú pravoslávni, ja neviem už kto. Tam sú isté princípy, ktoré sú nemenné, ktoré sú kresťanské. Áno, ale však Smer napríklad tiež uznáva konzervatívne. Ale Smer nie je kresťanská strana. Smer je potom sociálna demokracia. Ale to znamená, ale programovo im je určite bližší Smer ako PS, nie? Áno, alebo zo Smeru ostal len názov sociálna demokracia. Smer je dnes prakticky konzervatívna strana. Hej. Národná a konzervatívna. Lebo prečo? No lebo tu taká strana neexistuje. Není ňou SNS, není ňou Smer, samozrejme. Republika bola veľmi pračudnesný hybrid týchto pojmov, aj keď bola konzistentná, to nemôžem povedať, hej, ale v istom smere bola nekompatibilná skrátka, ale to teraz nerozoberáme republiku. Ale dnes tu prakticky neexistuje taká strana, tak preto to supluje Fico.
Lebo Fico, ako zo všetkých slovenských politikov, Fico vedie o niekoľko konských dĺžok pred ostatnými. A on inštinktívne vycítil, kde je ten prázdny priestor. O to skôr, že ten prázdny priestor nebol prázdnym priestorom, ktorý on nejakým spôsobom účelovo využil, ale prirodzene ho zaplnil, lebo tam bola silná požiadavka. Bola silná požiadavka potom, aby sme, ale to sú normálne veci, aby sme mali lacné energie, keď sme sebestační vo výrobe elektriny. A my sme jak kolónia, my sme jak Niger, ktorý sa zbúril proti Francúzom. Mám svoje, či už to, ne, to je jedno, či to je nerastné bohatstvo a mám elektrinu, ale platím cenu, ako keby tu bolo nejaký koloniálna mocnosť. Že keď to raz vyrobím tu, tak to nenechám exploatovať nejaký súkromnej spoločnosti. Tretí blok dostáva, ešte ani nebol dostávaný, už bola povedaná jeho produkcia. A dobre, tento priestor Fico veľmi obratne využil, na to teda takto, na to netreba obratnosť, na to treba príčetnosť. Prekvapilo ťa ten rozdiel v tých prieskumoch a exit poloch a potom versus tie výsledky? Mňa kontaktovali zahraničné médiá, pýtali sa ma, ako je možné, že väčšinou je ten rozdiel 1-2%, že tuto bolo 4-5-6%? No pozri sa, Mimi. Dobre vieš, že som robil prieskumy a poviem to napríklad, že svojich prieskumov. Mňa moje prieskumy neprekvapili, lebo mne moje prieskumy vyšli. Ja som nikdy nemal smer menej ako 22% teraz ku koncu. Áno. Mal som 23, 24, viem. Išlo to k 25, hej. Kolísalo to v rámci štatistickej chyby. Takže mňa to neprekvapilo. Mňa, ako ja mám komentovať cudzie prieskumy, či ma prekvapili, ako, ja neviem, jak to robia. Ja neviem, ako dobre vieš, že mne je jedno, kto je zadávateľ, kto je objednávateľ. Ja to urobím, padni komu padni. No keď sa to niekomu nepáči, no nech to nezverejní. A exit poll, no tak do istej miery môže zohrávať úlohu, čo oni tvrdia, že tí ľudia neboli ochotní odpovedať. Ale toto bol problém, ktorý sme mali stále aj za Mečiara. Ale to nemôže robiť 7%. Keď to zrátaš ešte, áno, to nemôže robiť ano. 7%. Tam, dobre, ja som už počul úvahu v úvodzovkách, alebo teda, že ten exit poll bol príprava na ukradnutie volieb, že to zmanipulujú a tak. Ale to sú len také, to je vytváranie takých mestských legend len na to, aby sa to nejak okorenilo, ten výsledok, alebo inak sú to nezmysly, hej. Takže nebola to žiadna príprava na to, že zmanipulujú percenta niekde vo finálnom kroku na štatistickom úrade, alebo kde. Evidentne to nebolo možné, keďže sa robilo paralelné sčítavanie hlasov. To by skrátka neprešlo. Takže ja neviem, akou metodikou to robili, aj tie prieskumy, aj, ako dobre, keď niekto robí online prieskum, robia sa online prieskumy, tak tam nemôžeš dostať presný výsledok. Áno. Lebo aj keď ho urobíš kvotne, aby ti všetky kvóty sedeli, aj vrátane veku nad 55 napríklad, tak ti tých ľudí nakoniec vydoluješ, ale vzorka, ktorá sa pohybuje na Facebooku, na YouTube a tak, nezodpovedná typickej vzorke 55 plus na vidieku. Tak sú to väčšinou nejakí mestskí dôchodcovia, ktorí boli inžinieri, profesori na vysokých školách a tak ďalej. Ten názor je posunutý. Takže z tohto uhla pohľadu ma to neprekvapuje, ale pokiaľ sa ten prieskum robí normálne, tak, jak by sa mal robiť, buď telefonicky, v teréne sa už nezvyknú robiť, možno ešte niekto robí, a urobíš to naozaj teda náhodným výberom, tak to nesmie vychádzať tak, že progresívne Slovensko skoro doháňa smer. Lebo nikdy to nebolo. Mne to nikdy tak nevyšlo. Ano. Ja som vždy mal minimálne 5 až 7% rozdiel. A ako videl som, že ku koncu, ako hej, ten posledný prieskum, že to pesko stále postupne rástlo. Ale nerastlo tak raketovo, aby dobiehol smer. Ani ten smer neklesol tak zrazu raketovo, aby tam mali pár desatín percenta rozdiel. To je nezmysel, to je buď hrubá chyba, alebo hrubá manipulácia. Spomínal si Republiku. Kde podľa teba Republika urobila chybu a prečo vlastne ani tie prieskumy, ktoré boli do volieb, nikdy neukazovali, že by boli na hranici zvoliteľnosti? No, to je pozor, to je iný problém. Bola veľmi vysoká účasť. Republika má nejaké skalné jadro svojich voličov. A ja to poviem napríklad Aliancie. Pri 55% účasti Aliancia bola v parlamente.
Áno, potom to Lebo klesalo. ja som veľakrát musel, neklesal, veľakrát som musel dorábať prieskum na Maďarov. Lebo keď to robím telefonicky, slovenskí občania maďarskej národnosti majú menšiu ochotu odpovedať. A keď som si pozrel ten systémový súbor, videl som, že tam není 8% Maďarov, jak by malo byť, ale že ich tam je, dáme tomu, len 5,5. Vždy sme potom, veľakrát sme tých Maďarov museli dorobiť. A vtedy tá aliancia mala od 5,1 do 5,9. Áno. Ale pri 55% účasti. Z toho titulu, že aliancia je etnickou stranou, ona nemala nikoho medzi nevoličmi, respektíve medzi nerozhodnutými Áno. voličmi. Ona ten potenciál maximálny mala a pri 55% účasti ten potenciál vydal na to, aby boli v parlamente. Lenže keď sa v absolútnych číslach tá účasť navýšila, navýšila sa samozrejme Áno. aj v relatívnych, ale im, keďže im nič nepribudlo, im tie relatívne čísla klesli podpäť. Áno. A toto je niečo podobné, sa mohlo stať pri republike. Uh-huh. Nielen to, že časť voličov odišla k Smeru, alebo k Hlasu, alebo do SNS, ale hlavne to, že zrejme mala republika príliš vyhranené jadro bez nejakých ďalších rezerv a takisto poklesli. Určite tomu prispelo aj to, že ľudia potom išli na istotu. Áno. Že ja som aj v jednom videu také ako motivačné nahral, kde som vyzval tých ľudí, ale úplne bez postranných úmyslov, nech volia takú stranu, ktorá má takých odborníkov, že sú schopní deň po schválení programového vyhlásenia vlády začať vládnuť. Nastúpiť, áno. Lebo takto tá vláda nebude mať 100 dní. Ona si nemôže pýtať 100 dní. Tam oni majú akurát týždeň na to, aby zistili, na akej adrese majú ministerstvo a ktoré dvere sú jeho do ministerskej pracovne. Oni musia okamžite začať robiť. Áno. Žiadnych 100 dní. Hej? My dnes nemáme ten luxus, jak sme mali, ja neviem, 2002. Že dajte nám 100 dní. Hej? Nedáme, teraz nemajú 100 dní. Keď hovoríš o tých časových limitoch aj KDH, vlastne tam nesedel ten termín, kedy oni majú to predsedníctvo 14 dní. Radu, hej. Áno, radu KDH a že oni sa, teda Majersky sa vyhovoril, že rada rozhodne, ale videli sme aj a to bolo, to už boli to bolo asi len také alibi. Trapné, lebo oni si tú radu pokojne, však existuje aj mimoriadna rada v KDH, hej, a mohli si tú radu posunúť a nie takto alibisticky si to dať za ten dvojtýždňový termín. Možno ten termín bol naplánovaný skôr tej rady, ja neviem. Ale keď vedeli, že si to dostal 14 dní, tak to no. pokojne mohli ako o tých pár dní presunúť. To bola len prachsprostá výhovorka, oportunistická výhovorka, politika nehodného byť predsedom kresťanskej strany. Vrátanie toho vedenia, ktorému to tieto absolútne nepriateľné kroky schvaľovalo. Médiá sa už začali obúvať do Slovenskej národnej strany kvôli tomu, že akých tam majú kandidátov, ktorí sa prekružkali do parlamentu a hľadajú na nich nejaké záležitosti z minulosti alebo zo života. A hovoria hlavne, že to je nestabilná strana a že môže hroziť jej rozpad a majú trochu obavy. Ako to vnímaš ty? No, jedna vec je, že sa obúvajú asi mainstreamové médiá. Ja by som im odporučil, nech sa hrabú aj v minulosti poslancov progresívneho Slovenska, tam tiež určite si zgustli, hej. Napríklad odpadnúvší člen PS priamo na tlačovke, z čoho asi tak odpadol, mal kyslíka, alebo... Ale už ďalšiu mám takú tlačovú konferenciu, no. kde mu prišlo zle. Hele, no. Vám to vymyslíš. Takže, hej, takže ako toto... Mohol by som vyprávať, čo sa povráva v kuloároch, o progresívnom Slovensku a o ich rôznych večierkoch s rôznymi látkami z Mendelejovej sústavy prvkov, hej. Takže, ale nechajme to tak, poďme k tomu SNS a teda ich mixom tých jednotlivých chemických zložiek. To, že bola otvorená kandidátka, je fakt. No, tam bohužiaľ musím povedať, že je na tom veľa pravdy. Lebo z 10členného poslaneckého klubu SNS je jeden člen SNS. Potom sú tam dvaja predsedovia politických strán, ktorých každý z nich buď chce, aby tá jeho politická strana bola zviditeľnená, lebo budú ďalšie voľby, hej, určite,
Ak teda nepadne, predčasne? ja neviem, ale ak nepadne meteorít, alebo nevybuchne supervulkán, tak budú ďalšie voľby. Aj. O 4 roky, myslíš, no, ale napríklad, predčasne? Hej. Tak, rozumiem no. sa. A ďalšia vec je, že no, o 3 roky budú komunálne. Komunálne. A ďalšia vec je, to, čo sa verejne už povráva, ako či teda ten Taraba chce prebrať to Slnovce tomu Dankovi, alebo nechce, či to je len hoax a tak ďalej, hej. Danko padol do vlastnej pasce a nehovorím to teraz zo zášti k tomu, že sme sa nakoniec nedohodli, vôbec nehovorím to ako môj názor, lebo ja to poviem napríklad, jak fungovalo aj niekedy v minulosti KDH, Smer, SNS a tak ďalej. Bol nejaký problém v parlamente, hej, malo sa schvaľovať. No x krát sa stalo, že zasadlo predsedníctvo spolu s poslaneckým klubom. Áno. Zavolali si poslancov na predsedníctvo. To sa dialo bežne. A koho si teraz zavolajú? Danka? Predsedníctvo SNS o niečom rozhodne a si poslanci čo? Čo my máme s predsedníctvom SNS? Čo my máme zo stranou, ktorej nie sme členmi? Ale to sú, nie sú to také len, že čierny scenár a potom optimistický scenár, že ono to možno nakoniec nejak dopadne medzi tým. Ja hovorím, áno, ja hovorím, čo sa môže stať. Tak. Vo fyzike platí všetko, čo sa môže stať, sa stane. Len treba na to dostatok času. Takže ja nehovorím, že to stane. Áno. Možno ten čas, tých 4 roky ubiehnú skôr, ako sa stane toto. Ale za to nevieme vylúčiť. Hej. A ako na koalícii je v prvom rade, keď má mať 79, hej, je prvorada stabilita klubu. Áno. A teraz si poviem ešte ďalšiu vec. Náš akože protivník, teda progresivisti, majú nesmierne veľa peňazí k dispozícii. A kupovanie poslancov sme zažili v priamom prenose za Dzurindových vlád. Hej. A oni sú naozaj schopní všetkého. Naozaj, oni sú schopní ukradnúť americkému prezidentovi voľby. Oni sú schopní kriminalizovať. Oni boli predsa schopní vymysleť ruské zasahovanie do amerických prezidentských volieb. Keď sa nakoniec zistilo, že to štáb Clintonovej celé vymyslel, si počula v správach v mainstreamu na Slovensku, že sa ospravedlnil Washington Post, New York Times. Oni sa ospravedlnili takým drobným písmenkom niekde, ale ako aby naplnili literu zákona. Inak, ale iné tým chcem povedať, oni sú naozaj schopní všetkého. Prečo by neboli schopní destabilizovať poslanecké kluby Hlasu? Iné sa spýtam, vieš si predstaviť, že títo progresívni poslanci budú mať dočinenia v parlamente s Igorom Matovičom, s Veronikou Remišovou a budú sa tam navzájom hádať, argumentovať? No, tak to mi dávaš takú otázku, ja si to viem predstaviť, ale zatiaľ len jednostranne, lebo viem, čoho je schopná Veronika Remišová, viem, čoho je schopný Igor Matovič, neviem, čoho sú schopní oni, aby sa nerozplakali, lebo aj tí muži, ktorých, ako ja neviem, čo tam majú za chlapov, ale pre mňa muž, ktorý ide na elektrickej kolobežke v leginkách so zelenými vlasmi a tekvitovým latte v ruke, sa skôr rozplače, keď tam Remišová na neho spustí ako Matovič, ako by s ňou mali ísť do politického súboja. Hej, takže ja sa na to teším. No, že môže to byť celkom zaujímavé. Myslíš si, že sa politická kultúra ukľudní tým, že Igor Matovič bude v opozícii? Nie. Ona by sa ukľudnila, keby Igor Matovič nebol v parlamente. Ale ako sa môže politická kultúra ukľudniť kdekoľvek, kde je Igor Matovič? Igora Matoviča, keď zavrieš na samotku, tak aj odtiaľ ho vyhodia. Ako on neukľudní. On ako je, to je ako, ale však ako niekto ho zvolil. Ja som ho nevolil. On tam je, lebo ho niekto zvolil. Treba vyšetriť, či to nebola volebná korupcia. Myslíš tie romské osady? Áno, samozrejme. Ako, vieš, ja to tak hovorím. Ja mám 4 skúšky zo štatistiky vysokoškolskej. 4 preto, lebo som 2 robil na 2-krát. Uh-huh. Takže som bol nútený sa to... Áno, doučiť. Ako môže mi Igor Matovič akékoľvek blúdy, nedoštudovaný plagiátor, vyprávať, že tam bola len 11% účasť a preto 90%. No dobre, na Luniku 9 nech bola 11, ale inde bola 50% na účasť a máte ište percenta, hej, u tých cigáňov.
Takže ako ja som není debil. A viem aj niečo o teórii veľkých čísel. Nesedí ti to a nezdá sa ti to? To není, ne, že nesedí, to není náhoda. To bolo niečím vyvolané a spôsobené. Len je otázka, či sa to dá dokázať a či to bolo spôsobené tým, že sa spolu modlili tí cigáni a povedali, že prišiel Duch Svätý a ukázal na Matoviča, alebo ich niekto zaplatil. No to je celé. No a keďže ja neverím na takéto permanentné a paušálne zjavovanie sa Ducha Svätého s jeho radami, no tak potom mi z toho vychádza len volebná korupcia. Prezidentka začala teda tie rokovania s lídrami a bolo zaujímavé sledovať tu jej reč tela, že pri kom ako sa tvárila, aj ty si to tak vnímal, že bolo vidno, že s Ficom dávali na seba naozaj obžaloby, ešte trestné oznámenia. Ja som väčšinou len čítal, ja som takto, ako ja som v tomto ozaj dosť blbý. Ja reč tela, ja ako v týchto pozorovacích schopnostiach som veľmi ako reč tela už spadám len vtedy, keď niekto skočí 8 metrov do diaľky, tak vidím, že tá reč tela je skok, hej. Ale také, v tomto som taký, by som povedal, trošku idiot, takže o reči tela, prosím, že sa ma nepýtaj. Ale vlastne tým pádom si neviem na tú otázku odpovedať. Ty sa tiež teda pohybuješ v alternatívnej scéne. Myslíš si, že alternatívne médiá pomohli vyhrať Robertovi Ficovi, Petrovi Pellegrinimu a Andrejovi Dankovi? Určite, určite. Určite, lebo mainstreamové médiá robia jednu obrovskú chybu tým, že sa nechajú manipulovať a že ostali ideologizované a aktivistické. Lebo tým, ako sa nám internetizuje ten verejný priestor, oni stratia zmysel. V podstate ich funkcia sa stráca, lebo ich funkcia informovať sa stráca tým, že ty tú informáciu dostaneš na rozumnej platforme, ktorú sleduješ. Ich funkcia zabávať sa takisto stráca, lebo dnes máme plno internetových zabávačov, dnes máme streamovacie spoločnosti, kde si ty zaplatíš nejaké malé predplatné a pozeraš novinky skôr, než tieto prídu do tých televízií, lebo jasné, že oni to hneď nedajú televíziám, potom ide to do kín a tam sú... No, ako funkcia týchto veľkých spoločností televízií v podstate sa stráca ich opodstatnenosť. A oni sa mohli zachrániť tým, že budú prinášať nejakú pridanú hodnotu. A táto pridaná hodnota mohla byť v tom, že oni majú spravodajcov napríklad, hej, majú spravodajcov regionálnych, majú spravodajcov že to je len jeden z príkladov, že tento potenciál využijú, ale budú prinášať pravdivé informácie. Lebo náš zbytočne má spravodajcu v Kieve, alebo v Charkove, alebo ja neviem kde, ktorý mi bude bľakať z prostosti o tom, že Ukrajina vyhráva. Keď v lete CIA poslala správu Bidenovi, kde mu normálne suchopárne sprosto povedala, Ukrajina vojnu nevyhrá, prehrajú. Hej? Tak ako, na čo sa tu klameme? Na čo tie televízie klamú? Na čo česká televízia klamala? Ešte aj, keď už sme mali 30% zrátaných výsledkov na Slovensku, 35, a oni stále klamali a vyprávali, na čo to robia? A stále zverejňovali exit poll. No, ako z koho už idú, neuvedomili sa, že už dávno prekročili hranicu, kedy propaganda prestala plniť svoju úlohu a už má jednu úlohu, že škodí im. No a čo sa týka alternatívnych médií, ja som to aj v tom videu povedal. Ako, áno, tú obrovskú úlohu zohral Aeroport, zohrali Infovojna, zohrala na Slobodný vysiač, tvoje rozhovory a tak ďalej, určite trošku aj moje, hej, tie videá, však som ale dal tým nevysokú sledovanosť, a aj Michalko a tak ďalej, Štubňák, Jožo Hybel, čo robí v bratislavskej televízii. A keď to zrátaš tú sumu divákov, lebo ja si napríklad moje videnia na YouTube musím prenásobiť krát 2,4, hej. Lebo čo? No tak mám tam šedobený a hlavne manipulované počítadlo. A pekne to predvedol
jak sa volá, Dan Kolár, keď dal tie porovnania tam, ako Šimečkové videá. Áno, Progress, to som videla, áno. No, tak zrazu máš 300 tisíc, ale 7 komentárov. Hej, no. A ja mám, neviem, teraz posledné video, 800 komentárov, ale ukazuje mi tam, že 65 tisíc. Pri 800 až 1000 komentárov máš okolo 200 tisíc sledovanosť. Hej, to zase tá statistika nepustí. No. Takže mne ten, ako tak, on to, ten Google, to, teda čo to je YouTube, ale to Google, oni to manipulujú, lebo takisto sú to aktivisti. Len ako evidentne to nepomáha a evidentne sa ukazuje, že čím väčšie spektrum poslucháčov, divákov, čitateľov vidí, že oni prax prosto manipulujú. A tým pádom samozrejme rastie význam a vplyv takzvanej alternatívy, A to celé začalo za covidu. Lebo jedna hlúpa hus si povie, že o pravde sa nediskutuje. Akurát zabudla, že axiomy fungujú len v prírodných vedách. A nie v humanitných vedách. V sociológii neexistujú, alebo v žurnalistike, alebo kde axiomy neexistujú. A robili arbitrov a z najlepších a najuznávajších, medzinárodne najuznávajších slovenských lekárov narobili šíriteľov hoaxov. A čo chcú potom, aby im kto veril? Mainstreamové médiá sa obúvali do toho, že Robert Kaliňák, Robert Fico alebo Smeráci celkovo, že sa zúčastňovali tých live streamov s Danim Kolárom. Nebolo to práve, že ešte viac na to upútali pozornosť a že ešte tomu robili aj PR? Ja som sa snažil naznačiť, že aktivisti, čo je aktivizmus, a tým, že som povedal, nie sú schopní sebareflexie, z toho automaticky vyplýva, že oni sú nesmierne hlúpi. Oni sú hlúpi. Im toto nedopne. My sa nepozerajme na nich našou optikou, hej? Že to malo práve že opačný efekt. No, samozrejme, že to malo opačný efekt. Samozrejme, že hej. No. Jedine, komu to doplo, bol Matovič. Lebo Matovič v istom okamihu kampane pochopil, že on normálneho voliča nemôže už osloviť. A preto vsadil na cigáňov a preto zasadil na bláznov. Lebo on si povedal, mňa pochopili len taký blázon, aký som ja, respektive vyšinutý, nie celkom normálny. A on začal robiť kampaň pre nich. Normálnu, sprostú barnumskú kampaň, kde chodíš a chodia tie auta, vykupujeme železo, staré batérie, tak Matovič tam zmenil nahrávku v tom megafóne, vymenil SD kartu a dal tam svoje zvádanie predvolebné. A presne toto fungovalo na toho jeho vyšinutého poloblázna voliča, lebo, ale on je v tom geniálny, pozor. On je v tom geniálny, on si uvedomil, že ja musím kampaň robiť pre takých polobláznov, jak som ja. Ktorí si naozaj myslia, že ja som Napoleon a on tomu uveril, že som Napoleon. A dá sa teda povedať, že je fakt, že je marketingovo zdatný? Ale samozrejme, tak inak by tam nebol. Čiže, pozor, ak sa dokáže tá voľná korupcia a bude sa postupovať tak, ako by sa malo v súlade so zdravým rozumom postupovať, tak on by mal byť z toho parlamentu vylúčený. Hej? Ale to môže trvať dlho, lebo... Vieš, ale k tým slovenským médiám sa pridali aj zahraničné, pretože si videl tie rozhovory, oni síce robili rozhovory čem s Ľubošom Blahom, ale potom robili aj s inými politikmi alebo novinármi. A ten narratív, ktorý bol v The Guardian aj v New York Times, bol, že ak vyhrá Fico, tak Rusko bude mať ďalšieho spojenca na Slovensku a pro-orbánovské. Ale že kto je ten aktivizmus? Chcem povedať, že to nie je len ja u slovenský. No ale však to len to potvrdzuje, že... tento aktivizmus, aj Green Deal, ten zelený aktivizmus, tá kultúrna vojna, vlastne ten kultúrny marxizmus dnes prevláda v celom tom západnom svete. A to je len obhajoba našich tzv. Spolusúdruhov na Slovensku. Hej? Lebo ten kultúrny marxizmus má obrovský, je silno zasadený práve v USA. Však demokrati, ako samotní demokrati, sú zo strany republikánov pomenované ako neomarxisti. Plus teda majú tam jednu vetvu, do ktorej patrí Kamala Harris, ktorí sú už úplne šialení, hej, to už sú trockisti. To je jasné, že Che Guevara ide bojovať na Kubu, potom ide bojovať do Južnej Ameriky. Idem pomáhať všade, idem pomáhať každému. Hej.
No to sú oni, to sú tie aktivisti. Lebo jasne, boja sa dominového efektu, lebo teraz Orbán, dnes Slovensko, 15. oktobra zrejme Polsko, uh-huh. Hej, teraz AFD, teraz Švédsko, Fínsko, hej, tam už to začína mať, ako teraz to, čo sa vôbec vo Švédsku deje, zase u nás sa o tom neinformuje. A nehovorí sa u nás hej. O tom presne. Francúzsko, de facto Francúzsko v tej podobe, akej bolo po De Gaulovi, je stratené pre Francúzov. Tam treba asi ďalšiu republiku robiť, alebo čo. Ono to postupne takto ide. No a boja sa toho dominového efektu. Preto bolo pre nich Slovensko dôležité, aby to nebol taký spúšťací mechanizmus. Ale ak sa potvrdí Polsko, právo a spravodlivosť, celá stredná a východná Európa sa môže začať ozaj niekam posúvať aj s Rakúskom, podotýkam, Chorvátskom. Srbsko síce nie je v EU, ale aj so Srbskom. Mm. Hej. No a potom majú problém, ozaj majú obrovský problém. Plus, keď dnes AFD vedie v preskumoch v Nemecku. Áno. Bude podľa teba ťažké postaviť na nohy právny štát na Slovensku? A čo to bude uvažiť? Nesmierne ťažké. Toto ja mám obavu, či sa to vôbec dá. Lebo ten tzv. Slovenský deep state, ten ich neomarxistický deep state je tak rozlezený všade. Ja si viem predstaviť, ako oni úspešne, jak sú rozlezení aj po tých ministerstvách, jak úspešne budú sabotovať akúkoľvek dobrú snahu napríklad ministra školstva o reformu školstva, hej? To už nehovorím o prokuratúre, o polícii no. Že súdy, ako to, ja ozaj nezávidím vláde, ktorá príde, lebo okrem ekonomických, fakt bezprecedentných ekonomických problémov, ktoré máme, budú musieť riešiť aj toto. A toto, ja som myslel, povedal, asi my musíme Slovensko založiť odnovu. Už je známy taký balíček opatrení, ktoré navrhla Odorová vláda na ozdravenie ekonomiky a sú tam dosť také zaujímavé informácie, ako napríklad daň z cukru a neviem, daň z dedičstva a zvýšenie DPH-čky, zrušenie prepravy vlakovej pre dôchodcov aj pre školy. Ale je jednoduchšie opatrenie. To je úplne o mne jednoduchšie. 60 plus do plynu. Zastreliť. Na čo? Na čo budeme postupne zabíjať? Na čo budeme mučiť? Však ako gulka do hlavy je o mnoho milosrdnejšia ako z kapína do dledu a od zimy. Sa zbláznili na čisto tí ľudia? Fakt sa zbláznili? Dan z cukru, dan z toaletného papieru, dan z vložiek, dan ja neviem z čoho. Ne, tie majú byť zadarmo, aj antikoncepcia má byť zadarmo. Áno, áno. Hej, aj prezervatívy. Ale dan z cukru zavedieme, lebo ako oni sú úplný blázni. Však ten odor, však to je android, presne to, čo som povedal. To je naprogramovaný android. Nebolo by jednoduchšie napríklad zrušiť niektoré sviatky? My máme veľmi veľa štátne sviatky. O mnoho jednoduchšie by bola redukcia štátnej správy. Máme plno duplicitných, ja poviem len z môjho fachu, hej. Máme geologický ústav Dionýza Štúra a máme na Savke máme ďalší geologický ústav. Na čo sú dva? Ale takúto duplicitu my máme strašne veľa týchto duplicit. Vidíme to len na meste, napríklad v Bratislave. Máme Metropolitný inštitút Bratislava, no, tie isté funkcie takže sú na magistrátu. Ako vieš, v softvere máš, v počítači máš vždy taký program, si môžeš kúpiť alebo aj zadarmo stiahnuť, ktorý ti hľada duplicitné fotky. Lebo jednu si skopíruješ, tam mobile, druhý, tam treba. A zrazu máš zaplnenú pamäť a zistíš, že každú fotku máš 4 krát. No tak si použiješ ten program, ten ti vyhodí duplicity a ty to dáš vymazať. Áno. No takže treba taký softver použiť aj na štátnu správu. Aj na samosprávu samozrejme. Ja viem, že títo štátni úradníci urobia všetko preto, aby dokázali svoju opodstatnenosť, tak ako to robia v Bruseli, lebo tie nezmysly, čo idú z Bruselu, to nie sú z hlav politikov, ty si to len osvoja. Ale to sú z hlav presne týchto úradníkov, ktorí on potrebuje dokázať svoju opodstatnenosť, tak vymyslí kravinu, že od roku 35 nebudú spalovacie motory. A hurá, a debili sa začnú lepiť na prechody prechodcov, lebo áno, však spalovacie motory, však to je, za to sa nám Antarktide topí ľadovec. Kreténi. Na záver by som sa ťa chcela spýtať, že vieme, že ľudia sa budú musieť pripraviť, sa to hovorí, že uťahovanie opaskov a nič dobré nás nečaká, ale ako sa dá potom prežiť, ako myslíš si, že ľudia budú takí? Nemyslím si.
Nebudú takí, lebo nás nemusí až také utiahovanie opaskov čakať. My zoštatníme produkt alebo elektrárne. No. A dodatočné zdanenie subjektov. URSO dalo výstrahu, že od 1.1. pôjde elektrina, ak sa nič neurobí, o 80 a plyn o 100%. My zatelefonujeme do Gazpromu, jak to robia Rakúšania, jak to robia Maďari. Rakúšania stále berú plyn z Gazpromu. Áno. A pritom teda nejsú síce člen NATO, ale sú členom Európskej únie. No Rakúšania môžu, lenže my máme osvietené vlády polodebilov, protodebilov, ktoré idú bojovať proti Rusku. No a keďže není toho Boha, kto by zobral ten samopal a išiel na tú Ukrajinu, tak budeme bojovať tým, že znivočíme vlastné obyvateľstvo, lebo nebudeme od Rusu brať napriamo plyn. Ale budeme ten ruský plyn brať cez troch sprostredkovateľov. Jedný z nich je USA. Takže zaplatíme prepravu toho plynu k tankerom, zaplatíme to skvapalňovanie, všetko a zaplatíme Američanom zisk. A je to ten istý plyn. A chcel si tým povedať, že nebudeme si uťahovať opasky? Ne, ja som povedal, nemusíme si až tak uťahovať opasky. Pokiaľ sa tá vláda bude správať pro štátne. Ale Robert Fico už aj povedal, že pokiaľ by boli vo vláde, že to nebude nejaké mega škrty a nebude to na úkor ľudí. Určite to bude na úkor ľudí, to zase ako v tej situácii, aj geopolitickej, aj v tom vrátane toho Green Dealu. Slovensko nemá silu na to, aby my sme zastavili Green Deal. Hej? Môžeme v tom smere niečo urobiť, to bude na inú reláciu možno. Ale my tú samovraždu, to suicidálne správanie sa celej Európskej únie nesme schopní zastaviť. To nám prináša to najhoršie. Však nám nezdražili energie kvôli rusko-ukrajinskej vojne pre Boha. Však nás zdražuje energie preto, lebo nájomní Nemci si mysleli, že sú schopní zastúpať Nemecko obnoviteľnými zdrojmi. No a v roku 2020 prestalo fúkať. A zrazu zistili, že nemajú elektrinu. Tak vyčerpali zásobníky plynové, vyrábali elektrinu. No a tam začala tá energetická kríza. Nie, a to bolo rok predtým, ako Rusi, či koľko? Rok predtým, neviem, koľko predtým to bolo, ako Rusi vtrhli na Ukrajinu. Tá kríza začala už vtedy. Toto sú len sprosté výhovorky. Však ako nám Rusi ovplyvnili ceny? Však Rusi stále dodávajú plyn a ropu na Ukrajinu. S ktorou bojujú. Tak prečo, keď môže Zelenský od nich brať? Prečo nemôžeme my od nich brať? Toto nech mi títo protohlupáci vysvetlia. Prečo Zelenský môže brať a my nemôžeme brať? Na záver už len taká otázka, že bude koho kritizovať, o čom budú tvoje relácie, keď sa zostaví vláda a či si myslíš, že politici nezanevrú na alternatívne médiá? Samozrejme, že zanevrú, lebo ich bude kritizovať tie alternatívne médiá, ale alternatívne médiá tu nie sú na to, aby teraz tancovali tanec víťazstva a adorovali 4 roky. Ne, tie médiá takto. Médiá, nie alternatívne. Média sú na to, aby každú akúkoľvek moc, ktorá je pri moci, teda vládnu moc, kontrolovali. A keďže sú to všetko len ľudia, tak média určite budú mať čo robiť, lebo ľudia robia chyby. Ľudia sú skorumpovateľní. Ľudia sú niektorí hlúpi. Niektorí, veľa z nich, 90% z nich naplní Murphyho zákon, že každý raz dosiahne úroveň, na ktorú nestačí. Hej? Takže už len z tej životnej skúsenosti, ktorá vlastne sa odzrkadľuje v tých Murphyho zákonoch, vieme, že tie médiá určite budú mať robotu. A nebojí sa aj ty, že by si nemal o čom točiť relácie? Ale nie, samozrejme, že nie. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem všetkým.